Turfovým sviatkom na Záhorí sú rok čo rok dostihy v Čáčove. Toto podujatie prilákalo v nedeľu 20. augusta do areálu dostihovej dráhy v Čáčove 2130 platiacich divákov. Organizátor Poľnohospodárske družstvo Senica venuje tejto akcii mimoriadnu pozornosť a to sa odzrkadľuje na jej neustále sa zvyšujúcej kvalite a spokojnosti návštevníkov. Milovníci koní si prišli na svoje pozeraním hlavného programu 5 rovinových a jedných prekážkových dostihov. Svojich zverencov v poli malo i Poľnohospodárske družstvo Senica. Mali sme tu 2 dvojročné klone, ktoré išli teda prvýkrát v dostihu v tom prvom. Cena Šaumanu skončili 3. 4. No máme tu toho Kaiserwalzera, bol teda, dá sa povedať, obrazne povedať v úvodzovkách dosť náložený, len preto, že sme chceli, aby doma behal, inak behá vyššie kategórie. No a teraz pôjde kôň, ktorý je v tréningu u nás od firmy Alchem, pána Hrnčiríka, kôň Templer, ten bude patriť medzi favoritov a samozrejme vrcholom celého dnešného popoludňa bude Steeplechase na 3700 metrov, kde bude mať tá koňa Briton Treka, ktorý sa pripravuje čiste na tieto dostihy a som veľmi rád, že osedla bývalý náš zamestnanec, teda jockey tu na široko, na ďaleko, čo sa týka prekážkových dostihov par excellence Jaro Brečka. Templer trenérky Zuzany Kubovičovej prišiel do cieľa 4. a ani hlavné prekážkové dostihy žiaľ nevyšli organizátorom podľa predstav. Favorit Brighton Trek s Jaroslavom Brečkom v sedle nezvládol zátačku a po vážnom zranení nohy ho musel zverolekár na mieste utratiť. Naopak darilo sa jockeyovi Jaroslavovi Línekovi. Ten sedel v sedle všetkých 5 rovinových dostihov, z toho 2 vyhral. Tí 2 víťazstvá sa zrodili naozaj s favoritmi koňmi. To bola více menej taká povinnosť tady s nimi vyhrať. No. S pestrením a možno i motiváciou najmä pre deti boli dostihy miniklusákov a dostihy poníkov. Pred hlavnými prekážkovými dostihami sa divákom predstavila víťazka 25. slovenského derby Zoriana, aktuálna pýcha stajne Poľnohospodárskeho družstva Senica. Medzi jednotlivými dostihami mali veľa práce v stávkovej kancelárii, kde sa tvorili dlhé rady a naprázdno neobyšli ani stánky s občerstvením. Dostihový meeting v Čáčove je každoročne vyvrcholením dožinkových slávností. Napriek dlhotrvajúcim suchám na Záhorí, poľnohospodárov úroda milo prekvapila. Dosiahli sme priemerné úrody, ale na druhej strane musím povedať, že sme dosiahli vynikajúce kvalitatívne ukazovatele, takže máme asi 11% prepad, ale naši obchodní partneri majú záujem o našu kvalitnú, hlavne pšenicu a jačmeň, tam sme dosiahli, hovorím, vynikajúce kvalitatívne ukazovatele a verím tomu, že ten prepad, ktorý bol v úrodách, že v tržbách nejak vykompenzujeme. Či už si návštevníci dostihov vsadili na toho správneho konia alebo kúpili výherný lístok v tombole, alebo aj nie, prípadný neúspech vykompenzovala priaznivá atmosféra podujatia, kde si našli to svoje všetky vekové kategórie.